No, ja si myslím, že môžeme začať tento podcast. Kto sa privítával naposledy? Neviem, to je asi jedno, môžeš začať ty. No, jasné. Tak vítajte ľudia, naspäť pri... Neviem, v ktorom diele, priznám sa, podcastu. Podľa mňa to bude, že 17 alebo 18. To sme hovorili aj minule. Neviem. Akože môžeme sa teraz pozrieť spolu, hej. Ale proste Tak vítajte... daj tip, ja typujem, že 18. Ja by som už možno dal aj viacej, možno aj 19. To nie, No jasné, že podľa mňa nie. kľudne môže byť. Pozri sa, teraz dám, že videá. 18. A bude tam naposledy. Aha, tak ty máš pravdu, tak 18. Dobrý som. Dobrý si. Tak vítajte pri 18. časti podcastu. Išli sme do toho s tým, že proste nemáme tému nejakú, ale chceli sme nadviazať na ten predošlý podcast. My sa bavili o lete a o takýchto veciach a že čo sa chystáme cez leto a podobne. A dneska by sme mohli prejsť na takú retrospektívu si dať, že aké bolo leto, čo sme zažili, čo máme nové a možno aj vy nám môžete potom napísať, povedať alebo sa podeliť o svoj nejaký najlepší zážitok z leta alebo čo ste vy zažili a tak podobne. No, tak ja som uviedol podcast, tak ty môžeš začať. Ja môžem začať. No. Takto. Ja by som zhodnotil toto leto asi ako najlepšie leto zatiaľ zo všetkých, čo som zažil. A mám na to viacero dôvodov, No, ale asi taký najhlavnejší, to by som dal kľudne aj vám ľudia radu, takú, že keď ste ešte mladí na stredných školách ty kokos. a proste keď zmaturujete, tak máte strašne veľa voľného času. A ja si myslím, že tento čas je asi najlepšia možnosť, ako si užiť proste leto a čo mať najviac zážitkov za ten čas. Pretože vlastne ty zmaturuješ kedy v máji a potom máš akože časť maj, jún, júl, august. Kedy v polke septembra možno začínaš alebo v auguste, no neviem, proste keď ideš na výšku, tak proste minimálne 4 až 5 mesiacov máš voľno, fakt, reálne. Ale akože hej, v tom prípade, že keď ideš na výšku, tak hej. Takže ak ideš na výšku a zmaturoval si a máš mať leto, tak proste to leto fakt si uži. A fakt, ja som si toto leto užil asi najviac, ako sa len dalo. A hodnotím ho fakt asi ako najlepšie leto so far zo všetkých, čo som zažil. Tak to už hej, ty kokos. Ty by si akože teraz, tak, že ako ja som to, tak proste povrchovo zhodnotil, tak ty by si ako zhodnotil toto leto. Ja by som povedal, že som ho mal najkľudnejšie, alebo také skôr najpomalšie. Nie, že by to bolo zlé, ale také proste, že som išiel tak s prúdom. Že ani som si neplánoval nejako extra veci, ani to nebolo také akčné strašne moc. Aj som robil, aj som mal voľno, takže to bolo také, že presne pekne rozdelené. A také proste dôchodcovské leto som si dal. Okay. Také trošku, že čilík. Ja som ho väčšinou proste, že teda aj s ľudskou v lese, pri potoku a takto proste, že sme úplne vypli. Takže to bolo dobré. A vlastne obidvaja sme si robili autoškolu cez leto. To sme vraveli pred letom, že začíname s tým. To sme tam vraveli. To sme to spomínali, no, s autoškolou. Jo, aj to neviem. Sa mi zdá, že sme hovorili, že už ideme začať, alebo niečo také, alebo že už sme začali, neviem. Proste sme to spomínali tam a tento tu už má vodičák, ja ešte nie. Takže... No už som 3 dní vodič. No, už 3 dní takto ide. A ja mám skúšky za... Koľko? 12 dní. 12 dní, no. Takže ja budem až za 12 dní vodič. Snáď. Tak akože ja tu hovorím proste, že budem, tak hotovo. Však Ja možnosť neberem do úvahy, ja sa musím to dať proste. Musím to dať. Takže tak. Ale akože ja som myslel, že to bude taký zdĺhavý proces, ale strašne rýchlo to prešlo. Ale akože možno záleží aj o tom, že my sme to robili cez leto a vlastne ty máš celkom voľný svojím spôsobom akože schedule, že proste... Akože mal som tady viac voľný, no. Teraz keby som to robil... tvoje roboty, tak vlastne ty si koriguješ tú robotu, takže máš tam vlastne možnosť si tam hádzať tie jazdy a tak. A ja keďže som bol vlastne cez prázdniny doma furt, takže ja som tiež mal proste veľa času na jazdy. No. Takže možno aj preto nám to rýchlo ubehlo. Akože asi hej.
No kebyže chodím normálne, že ja neviem, na 12 na 8 No, niekde, tak to by bolo asi horšie. To by si asi ešte nemal hotové všetko. No. A ako to hodnotíš? Ako hodnotíš celý ten priebeh? Či už teóriu, alebo praktickú časť? Tak teória bola pre mňa taká, ja už nemám rád, keď musím niekde sedieť a proste sa učiť. Mhm. Takže ja som niekedy tam úplne, že trpel, že som aj nechcel tam sedieť. Proste ma to unavovalo. Ale jazdy som si už potom celkom užíval. Tie začiatky boli také, že sa mi nechcelo vôbec, som mal stres a potom už po nejakej 4. 5. tak už som bol v pohode. Už som si iba tak prázdil. Takže to už bolo dobre. A ty čo? Čo sa týka teórie, tak akože mňa to nebolo také, že proste musím tam ísť, lebo proste sa nechcem učiť, ale skôr to bolo také, že musím tam ísť, pričom veľa vecí už proste ovládam. Hlavne zo začiatku, keď sme preberali konštrukciu auta, motor, ako funguje a tieto veci, tak vlastne ja som to všetko vedel, keďže som z priemyselnej školy, hej, že proste ovládam tieto veci, dokážem si proste vydedukovať veľa vecí z toho, aj keď neviem, hej, že proste keď použijem nejaký selský tretí inštinkt, rozum a tak si viem proste vydedukovať, ako to auto funguje. Takže veľa hodín z tej teórie proste bol taký, že zabitý čas pre mňa, hej. A čo sa týka tej praktickej časti tej autoškoly, tej jazdy a tieto veci, tak by som sa vyjadril k tomu asi tak, že ja som bol spokojný či už aj s inštruktorom, aj celkovým akože nesprávaním, prístupom toho inštruktora ku mne. Niekto by povedal, že akože že bol moc prísny svojím spôsobom. Že to ti vyhovovalo, že bol taký. Ale ja to berám ako skôr také plus, hej, že ja som bol práve že rád, že som nemal nejakého inštruktora, ktorý by bol taký, že to je v pohode, to sa doučíš, to sa iba tak stalo, to je maličko, hej, že proste podľa mňa si z toho nezobereš až tak moc, ako keď na teba proste inštruktor skríkne, dajme tomu, alebo proste fakt ti dá pocítiť, že si spravil sprostosť. No akože hej, no. Lebo skôr sa podľa mňa ponaučíš a nebudeš robiť také chyby. No a čo som chcel ešte k tomu dodať, že myslím si, že keby na mojom mieste bola, dajme tomu, nejaká slečna, ktorá fakt sa bojí šoferovať a tak, má z toho stres, tak ona by fakt podľa mňa nezvládla tie prvé jazdy s tým môjim inštruktorom. No ak by bol taký istý, ako na teba, tak proste tak to by nedala, no. To by fakt reálne, mentálne, akože ja by som sa zhrútil na jej mieste, hej. Lebo akože takto, môžem povedať nejaké príbehy, hej. No to teraz to znie strašne. Kebyže, vieš, že by som sa zrútil, keby som na jej mieste. Ale ja som mal Fez rád, on je fakt, že dobrý inštruktor a Fez úplne zlatý človek, proste úplne taká dobrá energia z neho ide. Ale akože čo sa týka tej praktickej časti, tak išiel na to strašne rýchlo, vieš, a akože možno to bolo aj tým, že cítil zo mňa, že akože ovládam to auto, že viem asi, čo idem robiť, ale takto, poviem ti také dva príbehy. Prvý príbeh bol z cvičiska a to si pamätám, to sme išli na cvičisko, to som bol, že prvýkrát akože v autoškole v aute. No úplne prvýkrát. A vlastne, kebyže si nepozriem, ako sa robí cvičisko, a kebyže ma neberú spolužiaci na ich autách šoferovať, tak ja som sa tam rozreval, pretože my sme prišli a on iba, že no toto spravíš tunak slanom, toto zaparkuješ takto, toto si pozeraj tunak späťaky, podľa tohto sa budeš orientovať, toto tunak vycúvaš, toto potom zacúvaš, tunak si pozeraj tieto 3 stĺpiky, toto takto potom vyjdeš a zacúvaš naspäť do garáže. On strašne rýchlo mi to povedal. A on mi to rozprával počas toho, ako jazdil, hej, to cvičisko. Ja som sedel na spolujazdcovi. A on to tak narýchlo prešiel a zaparkoval do toho akože začiatočného výjazdového z tej pozície, hej, odkiaľ mám výjsť. No. A on že no dobre, teraz si presadni a ideš. A nič. A on mi ani nepovedal, že akože, hej, oni majú akože povinnosť, keď si prvýkrát v aute ti povedať, že ako sa, že kde sú preraďovacie stupne, hej, že máš aj keby si vedel, neviem ako, tak ti musia povedať proste. Povie ti, kde je plyn, spojka, brzda, ale nič viac mi ku tomu nepovedal. Kebyže neviem, že ako mám púšťať spojku, kedy, aký pedál mám použiť, tak ja sa tam rozrevem. Takže to bola taká prvá, ako keby, taká facka svojím spôsobom, ale mne to nič nespravilo, lebo som vedel, čo idem robiť. Hej. A druhá facka, to ma skôr tak zaskočilo, lebo som mal mať prvú jazdu. Hej, už som mal ukončené proste cvičiska, ten
potrebný čas, alebo tie potrebné hodiny na cvičisku a išli sme proste do premávky. No. A ja som si myslel, že proste nastúpim do auta, hej, že zoberám spred paneláku a pôjdeme na nejakú akože svojím spôsobom málo frekventovanú cestu alebo fakt úplne nejakú odrezanú cestu, kde sa naučím preraďovať, kde sa naučím rozbiehať do kopca a také fakt úplne základy. No a proste presný opak bol realita. Ja už som išiel na spolujazdcové miesto, on sa vysadil, že kde ideš, však poď za volant, ideme jazdiť. A vieš, a išli sme proste z Martina do Sučian po tej hlavnej ceste, kde máš ísť 80-kou, mám preraďovať, mám všetko vnímať. A zo začiatku je to strašné proste, lebo zo začiatku ty sa nevieš sústrediť ani poriadne na to preraďovanie a teraz okolo teba proste autá, máš pozor dávať na chodcov, máš vnímať rýchlosť, značky, všetko proste. A to je zase taká tá vec, že zase keby neviem preraďovať, neviem čo mám robiť, fakt, ako keby nemám už v ruke ako keby nacvičené, ktorý prevodový stupeň, tak ja sa zase rozrevem. Lebo to bola fakt také, že ťa hodil do vody a plávaj. No, že musíš ísť do toho. A tak to bola taká druhá facka. Takže tak by som povedal, ale zase niečo ti to dá, hej, že proste keď takto z ničoho nič proste ťa hodia do vody, tak možno je to niekedy aj dobré, ale neviem. A tak akože si vravel dobre, že kebyže on necíti z teba, že to vieš, tak by ti to nedal. No veď jasné, podľa mňa tam ide aj o to, že on to nerobí, že rok, hej, že proste podľa mňa je cez 20 rokov, že je inštruktor a vie proste vycítiť z tých ľudí, že kto je aký a kto proste ku komu si môže čo dovoliť. Hej. Takže možno aj v tomto je, hej, ale zase, ako vravím, ja to beriem skôr ako pozitívum, než negatívum, hej. To je to dobré. A ty máš nejaké takéto príhody, alebo niečo také, čo by si chcel sa podeliť? Ja som to mal zase pekne, akože mal som takého, že vedel byť aj prísny, ale bol v pohode. Však keď videl, že som spravil nejakú blbosť, tak proste zhúčal na mňa. Alebo proste, že nevyhodil som smerovku, alebo takto som dal pred mnou, že no, tam sme komu mali dať, alebo že no, prečo nedávame, že ja za vás nedám smerovku a takto, že bol akože táto dobrý. Ale on mi tiež vravel často, že išiel niektoré úseky so mnou a že toto som ešte išiel okrem vás iba s jedným študentom, že proste cítil, že ja to viem, tak ma nechal tade ísť napríklad. To som bol vždy taký, že kokos, som mu fez rád, že to ma nechal. Takže akože ja to hodnotím úplne, že pozitívne. Ja som mal super inštruktora aj na tom cvičisku. On bol taký, že išiel postupne so mnou, najprv šiel so mnou v aute, ukazoval, ako to ide. Potom mi nechal, že iba som točil volantom a on je s pedálmi, potom keď už videl, že pohode, tak som šiel sám, že postupne. A čo ešte? A ja som mal prvé také, že chill. Ja som chodil za mesto do tých dedín a tam som sa učil rozjazd do kopca, zaparkovať, potom zacúvať a zase vonku, takže ja som tam mal úplne, že pekne postupne som šiel. Ja som mal čisto iba mesto, ja som bol furt proste medzi autami, medzi križovatkami, nemal som také jednoduché cesty, že ja som mal prvé 2 razy úplne. Za dedinu. Alebo prvé 3? Neviem, prvé 2 asi. Asi fakt iba tá prvá jazda bola taká jednoduchá do tých Súčan, lebo tam ideš iba rovno, rýchlo, hej. No. Ale tak, no. A inak som spokojný. Ja som sa vždycky taký proste, že nemal som si istý, že mám si sprevodičák, nemám si sprevodičák, lebo prvú skúsenosť z autoškoly som mal takú zlú. Tak som ma to tak odradzalo, že asi... Ty môžeš byť vlastne vďačný mne, ale že som proste povedal, že ideme robiť autoškolu. Hej, akože pravda, že ma do toho tak doťukal proste mladší brat, no. Takže... Akože ja som na druhú stranu rád, že ty si išiel do toho, pretože si bol taká moja morálna podpora, hej, svojím spôsobom, aj keď si vezmeme, že som v podstate bol vždycky sám v aute, hej, že iba na tie hodiny sme svojím spôsobom chodili spolu. No. Ale akože skôr, tak podvedome som bol taký, že nerobím to sám, hej, že proste robíš to so mnou a že môžeme nejako zdieľať nejaké naše pocity a podľa mňa to ma tak akože upokojovalo, by som povedal. Takže podľa mňa to je zase taký plus pre mňa. Ježiš, to smieš, aj toto sa vychválil. Lebo ja som bol rád, ale keď si povedal, bol som rád, že to robíš so mnou a som také pocity spolu sme zdieľali. Si uchylný tak debil. proste, trošku som nevydržal som to, no. Ale nie. Nie, vráťme sa späť, bolo to pekné, ďakujem, že sa takto zdôveril. To som rád, že som ti takto vedel pomôcť. Ale fakt, kebyže nepovieš asi ty, kebyže to proste nejako nedáš dokopy, tak by som si doteraz nespravil tú školu. A možno, neviem, ale už som cítil aj taký tlak, že to potrebuje mať. Ale reálne, ty si cítil tlak teraz dakedy, hej?
No už teraz, keď už som mal začať viacej mal takých zákazok, že musím niekde ísť ďalej, tak som musel proste Takže v už rozmýšľať. 26 rokoch si to začal pociťovať, hej? Tak lebo zatiaľ som to nemal také nejaké... No. A Tak. vieš, kedy som to ja začal pociťovať? V druhom ročníku na strednej, keď všetci moji spolužiaci, okrem mňa, jediného, mali vodický preukaz. Akože to je trošku nepríjemné už, no. Akože to by som... To proste, To by som to bol fakt tak už... nepríjemný pocit. Proste byť v tej škole, všetci auta tam riešia, vodičáky a ja tam sedím a že kokos Na bicykli, do školy. na bicykli. Ale akože to nebolo také, že ja Rozprávaj, chcem vodičák. Ja som nebol taký, že chcem vodičák, chcem ho. Ja som bol skôr taký, že kokos a aj by sa patrilo proste. Ty čo tam akože... Čo tam Iba som vidíš? to bol trošku, ISO? počúkať. Rýchlosť uzavierky, lebo už je menej svetlá, tak aby tam Hej. bolo svetlejšie. Tak ty si to mal horšie, no. Ja som mal našťastie v triede na strednej ešte... Nebolo to až také hardcore, že všetci mali vodičáky. Väčšina mala, ale ty kokos to vtedy išli, že za 300. No, vtedy to bolo lacné. To bolo, že nič. Tak My to sme ešte teraz- ja nechápem, že prečo si nespravil vtedy. Ja neviem, proste to... A koľko sme platili teraz? 800? No 800 plus 50 eur za kolky Tak a 850. plus ja som platil vlastne ešte 40 eur A vlastne za ešte oné. vydanie vodičáku. Takže keď to zaokrúhlime 900 cca. Tak ja budem ešte viac platiť, lebo ja mám ešte dodatkovú jazdu A ty si chceš ešte akože zrýchlený výdaj zaplatiť, hej? a to chcem tiež. No ja budem tak ty mať budeš 1000 platiť skoro. viacej ako ja. Nie, ty budeš mať Nie 900... A to je jedno, proste 930 budem platiť viacej. No. a ja som to mal za 890. Hm. Strašné, ty kokos peniaze. Akože tak- si to chceš dať za rýchlejšie. Akože Ten vodičak, výdaj, no. tak už to chcem mať nejako ty. Nie. Nechcem čakať. Tak ale ja som to mal také, že girl math, že keďže som si nezaplatil tú navyše jazdu, tak som proste Tak ale peniaze... zase ty musíš inak rozmýšľať. No. Ja si to zarobím naspäť hneď. A čo som chcel povedať? Takže... Ešte by som sa vyjadril ku mojim záverečným skúškam. Pretože to bola tiež halus. Ale dal si to na pána. Dal som to na pána, No. ak by vás zaujímalo. Test som dal na 94%, mal som 2 chyby. Sice som videl, že ja som si robil tie testy fakt, že poctivo. A na tom teste mi vyšlo asi, že 10 otázok, ktoré som v živote nevidel, že som ich videl prvýkrát. Takže som musel zapájať moje všetky mozgové bunky, aj pravú, aj ľavú hemisféru, aby som Akože- proste si dokázal vytipovať, čo je správne. Ešte pre tých, akože neviem, kto to bude počúvať, ale tí, čo ešte nerobili vodičák, tak teraz sa testy menili. Sa mi zdá, že tento rok to bolo v apríli, Rok alebo dva alebo dozadu. 2 dozadu, že už nie sú papierové testy a že máte, že 3 verzie alebo 4 a čo sa naučíte na spamäť a spravíte to. Teraz sú proste počítačom vygenerované otázky. Otázok je nejako 1200, 1300 a každému vygeneruje jedinečný test. Takže tam sa nedá to naučiť na spamäť, lebo to je proste Tak. nemožné. Takže teraz je to ťažšie trošku. Takže, Pokračuj. takže testy som dal proste na pohodu svojím spôsobom, aj keď som proste musel dosť akože rozmýšľať pri niektorých otázkach, lebo som ich nevedel, lebo veľa z nich som mal naučených na spamäť. Mm. Takže tam bol taký akože prvý problémos. A Problémos. čo sa týka cvičiska, to som dal, hej. Síce akože bolo to také funny, pretože my sme tam prišli skôr s inštruktormi a čakali sme na policajtov, tak sme No. mali čas a povedali, že kto chce, tak nech si skúsi ešte oné slalom, zacúvanie a tak. A proste týpek to spravil, zacúval a že voľné auto, že choďte ešte niekto. Tak mi povedal inštruktor môj, že choď ty. Tak som si tam sadol, nastavil som si všetko a prišiel policajt. A on že, Ty kokos. vystup. Tak som vystúpil, som išiel ku nemu, že no chod do toho auta, ideš už jazdu. Takže vlastne ja som nastúpil do auta, vystúpil som a znova som musel nastúpiť. Takže proste, jak Dilino som tam behal okolo toho Goofy auta. troška, no. A slalom všetko proste som dal, hej, to cvičisko. A potom prišla záverečná jazda. To sme boli asi, že 4 poslední, alebo 5. Jednu vyhodili a ja som išiel posledný. Takže cvičisko som išiel prvý a jazdu som išiel posledný. Mm. A celý čas som sa modlil, nech pôjdem na svojom aute, na ktorom som zvyknutý a s mojim inštruktorom. A ani jedno z toho sa mi nevyplnilo. Išiel som, akože bola to stále Fabia, ale bola to iná Fabia. Bola to taká novšia, takže som ani nevedel nastaviť spätné zrkadlá, lebo tam to je inde, tak som sa cítil ako debil, keď mi iný inštruktor,
ktorého som prvýkrát akože videl v realite, mi vysvetlilo, ako si mám nastaviť spätné pred policajtom a mi vysvetlilo, ako mám naštartovať auto start-stop tlačítkom. Takže to bola taká hanba, ale čo sa týka jazdy, som ju dal na pohodu. No jasne. A proste mám to tam. Easy. A tam trvá koľko tá jazda záverečná? 20 minút? 15? Ono by to malo trvať 15 minút, ale mne príde, že moja jazda fakt trvala rýchlo, lebo ja som bol posledný a tam vlastne ten čas už nie je taký podstatný pre toho policajta, hej, že on proste videl, že mi to išlo a tak som ho hodil hneď ku policajnej stanici a bolo vybavené. Možno to trvalo 15 minút, ale pre mňa to bolo fakt, že rýchle. A najlepšie bolo... To si prstom? To je druhá vec. Ja, dobre. Lebo keď ideš cez kolejnice, tak ti povie inštruktor, že musíš dať najavo, že sa fakt pozeráš. A ja som bol pred kolejnicami, išiel vlak, tak som čakal, kým prešiel a keď sa otvorili závory a išiel som cez tie kolejnice, tak som sa pozeral, jak keby, že tí kokos išli, neviem, najrýchlejšie formule predo mnou, som sa pozeral z každej strany. No. Takže to bola taká funny časť. A čo sa týka inštruktora, tak absolútne mi neradil. Jediná vec, čo mi poradil, bolo na križovatke, keď som mal taký mŕtvý bod, lebo mi tam stalo auto a nevidel som, či môžem ísť, tak mi tak proste mal prsty, mal ukazovák na stehne a iba ho tak rýchlo tak ukazoval, že poď. Vieš, aby to nevidel policajt za mnou. A ja som sa chcel smiať, lebo ja som videl, že mi nič nejde, že môžem ísť. Tak iba tak periférne som videl proste, ako tým ukazovákom tak rýchlo ukazuje. A tak mi to bude také vtipné. Strašne dirigoval tam s tým prstom. Ja, ty kokos. Ideme prenastaviť film. Možno, že už budeme mať koniec. Takže teším sa na tvoju ja som fest vedavý. Skúšku s policajtom. Strašne. Možno budeme mať toho istého. Ale bolo to vtipné, keď som sa pozrel vždy do späťaku a taká veľká gorila, taká proste vypasený tam vzadu na tom zadnom sedadle a mal také okuliarky jak Neo z Matrixu. Tak vždy, keď som sa pozrel do späťaku, tak tam proste na mňa pozeral cez tie okuliarky, tak mi to prišlo také vtipné. Ja. Ale tak akože zlatý policajt, hej, že proste ani ma nejako nezapaloval, akože nemôžu, hej, ale proste pekne mi povedal, kde mám ísť, tak prečítal celú tabulu, takže som presne vedel, kde mám ísť. Takže akože jazdu s policajtom akože že 10 z 10. Dosť pohoda. Ja som zvedavý, čo budú, že keď už budeme mať a ja budem mať vodičák a teraz pôjdeme nejakú dlhšiu trasu. Že ako to pôjde. Nechápem. Takže takto v meste už vieš, že vieš, kade máš ísť, čo máš robiť. A teraz, že zaviesť ma, ja neviem, ďalej niekde. Že dozvolenú, hej? Napríklad. Alebo že do Bystrice. Neviem, no. To som na to zvedavý fest. A podľa mňa to pôjde v pohode, že to je také... Že napríklad ja som si aj myslel, že dostal som ten občiansky, hej, že proste som si bol preň a v ten deň som vlastne išiel šoférovať. Vodičák myslíš? Čo som povedal? Občiansky? Jaj, vodický preukaz. Čo, občiansky? A proste bol som si preňho na úrade a keď už som ho mal, tak vlastne v ten deň som išiel šofúrovať a ja som si myslel, že budem fakt, že dosratý za tým autom, ale bol som fakt, že úplne uvoľnený. Že aj som si proste ponadával, hej, že keď proste nejaký typek mi tam vbehol alebo ma predbiehal, tak proste už som sa cítil fakt, ako by som šoferoval už neviem, pol roka. Som si ponadával už. A tak, no. A stále mám akože voči tomu rešpekt, vždycky keď si sadem do auta, tak proste mám taký nepokoj trošku v srdiečku, v dušičke, ale proste ako náhle už som v pohybe, tak proste to zo mňa opadne a som proste v pohode v tom aute. No vieš, ak to už potom bude lepšie zase. Zaujíma ma ty, ako budeš šoferovať. Na mňa strašne. A najlepšie na tom to, že ja ti budem môcť do toho proste No nadávať. to bude, lebo si mal skôr vodičák, no. Kokos, tam budem. Ja už to vidím, že keď ty budeš DJ, tak ty budeš púšťať hardrika, vypustíš, potom pustíš toho, jak sa volá? Ten Bravčový. Ešte Luca Brasi, no. A to no. ja nepočúvam, to proste iba spolužiaci púšťali v aute. No veď ale však v aute, keď budeme. A tam je proste ten vibe s tými spolužiakmi iný, s tými kamarátmi v tom aute, vieš. Lebo tam, keď to pustia, tak to ide. Ale že keď si to sám pustím, tak to nie je také, no. No som zvedavý. Potom ťa zoberiem na okružnú jazdu. A ja už teraz, akože ešte stále nemám vodičák zatiaľ, ale už pozerám auta, že aký by som si zobral. To je taká už choroba. Kebyže mám peňazí na rozhadzovanie, tak asi aj ja pozerám auta, ale proste hovorím si, že keď máme toto auto, hej, že proste svojím spôsobom všetko riadi maminka za to auto a ja sa v ňom iba vozím, takže proste pre mňa je to situácia. Akože tak jasné, že toto zatiaľ v pohode, ale ja hovorím, že... Proste,
auto teraz nechcem, lebo je to proste zbytočná starosť pre mňa, hej, že proste... Tak jasné, že teraz by sa to neoplatilo. Akože ja hovorím o sebe, že ja už by som to vedel v pohode. No ty hej? Ne, tak... A že nechcem zase nejaký prepal. Také proste do 2000. Akože tiež asi budeš s tým starosti veľa. Ale tak zase ty máš úplnú inú predstavu o autách. Ja keďže si kúpujem auto... Tak ale ty rozmýšľaš nad tým, aby to bolo čo najviac, aby všetko tam proste fungovalo. Ako má. Akože ja sa na to pozerám z toho hľadiska, že ak sa niečo pokazí na tom aute, tak aby sa to dalo opraviť. No veď ja viem, no. Takže proste by som chcel, že nejakú Fabku, Golf štvorkový, alebo také klasické auta, čo má každý tretí. Lebo to je fakt auto, ktoré proste za pár šupov opravíš. A Toto proste fungujú, lebo tak keď sa doteraz predávajú, tak asi fakt sú, že kvalitné auta, hej. Ja sa pozriem zase na tú estetickú stránku trošku, že... Tak jasné. Ja Tiež by som chcel mať nejaké pekné, staré, oldschoolové Volvo alebo Mercedes alebo niečo také. Ale zase to je zbytočná blbosť proste kupovať také auto, lebo niečo sa ti tam pokazí a už to neopravíš. A keď to opravíš, tak to bude drahé. No to je najhoršie, že väčšina tých Mercedesov starých sú automaty. No. Málo kedy som videl, že manuál. A tam, keď sa ti automatická ona pokazí, tak neviem, no, to proste dojí. Ale to je taký malý sen, hej, akože uvidíme, ako bude, ale zatiaľ budeme všetci využívať Fabiu. Budeme striedať. Road trip na Fabii. To som zvedavý. Úprimne, akože kebyže mám garáž, dajme tomu, alebo niečo také, alebo máme rodinný dom, tak ja by som si kľudne proste naštudoval, ako opravovať auta a tú našu Fabku by som fakt, že dal do pucu, vieš. Maj Summer Car IRL by si by to nerobilo problém, akože on to nie je zložité. Ono to vyzerá zložito, ale podľa mňa fakt, ak sa do toho začneš viac zaujímať, tak si uvedomíš, že to auto fakt funguje na jednoduchom princípe a tie staršie autá fakt sú poskladané tak, aby sa to dalo čo najlepšie a najjednoduchšie opraviť. Kdyby si dal, podľa mňa. Skôr by si to dal ty ako ja. Čo by si ešte také dodal? Alebo máš nejakú otázku, alebo... Chýba ti leto? Alebo by si už, že už nechceš? Úprimne, asi mi chýba leto. Pretože aj keď som mal proste nabité leto a zažil som veľa toho, tak si uvedomujem, že som nestihol veľa vecí, čo som chcel stihnúť. A zároveň proste tým, že končí leto, tak začínajú povinnosti a to tiež nejako nechce mať povinnosti. Takže proste kľudne by som sa ešte vrátil naspäť a akože pokračoval v tom lete. Hej. S tými zažitkami, čo už mám a s tým progresom svojím spôsobom životným, čo už mám. Takže asi hej, chýba mi leto. Asi najviac ľutujem to, že som bol ako keby málo v prírode sám so sebou, že proste som nebol na hmyze, na motýloch, na chrobákoch. Inak toho ozaj, to mňa fest málokrát boli. Lebo som to fakt, že málo nazbieral toto leto a to ma asi štve dosť. Ale inak asi som akože spokojný s celým priebehom leta. Proste veľa pointov, čo som chcel splniť, alebo čo som dúfal, že sa splnia, tak sa splnili. Tak to dobré. Tebe chýba leto? No akože dosť. Akože mne vadí hlavne, že už začne byť chladno. A teraz proste, akože vonka sa bude dať ísť, ale už to bude také, že nebudeš taký, že idem sa prejsť. Ale že idem sa prejsť, lebo svieti slnko a potom zapadne a bude zima. Že to mi chýba, že takéto teplo večer, keď si mohli ísť vonka sa iba tak v tričku prejsť. A také, že bolo dlho svetlo. Tak to je také, neviem, ja som ako keby, to bola prvá jeseň teraz, čo som dostal na takú, jak sa to volá? Taká tá jesenná únava. Taká, ako keby som mal depku. Ale nemal som, len to bolo také, že zrazu bolo menej teplo, bolo chladnejšie ráno a úplne ma to tak zasiahlo, že ty kokos, že už skončilo leto. Tak už si starý, no. Už mi to úplne to môže... Proste, neviem, akože jesen mám ešte takto rád a keď je babí leto teraz, tak to je super. Lebo je proste teplo a všetky také, že pekné farby sú vonka. Ale keď bude už november, už bude chladno. Akože zase zima, alebo takéto studenšie dni majú zase výhodu tú, že konečne sa môžeš obliekať nejakým iným spôsobom ako tričko a kraťase, hej?
Akože hej, no zase... Že ja som taký typ človeka, že proste chudučky a proste rád mám na sebe viacej oblečenia, lebo sa cítim akože komfortnejšie. Takže asi to je taký jediný plus, čo zatiaľ vnímam, ale zase dajme tomu, ja chodím do Žiliny, hej, tunak z Vrútok, z Martina vlakom, takže vlastne idem do školy v noci a vraciam sa v noci zo No školy. to je najhoršie proste, že... Takže vlastne celý deň prepásnem, alebo proste stratím tým, že som proste v škole na prednáškach alebo na takýchto veciach. No, takže to je asi taká najhoršia vec. No. To je pravda, no, to som akože tiež nemal rád. Hm. Že tam proste byť od rána do večera. A ideš po tme a po tme ideš naspäť. Alebo keby aspoň proste ten transport bol proste príjemnejší, že proste viacej vagónov dajú do tých osobákov, nech sa tam tí ľudia netlačia, nech si sadneš to ráno, lebo proste nechce sa ti stáť. Alebo aj tá trasa proste, dajme tomu, keby tá vysoká škola bola bližšie ku tej stanici, tak by mi to bolo o mnoho príjemnejšie, ako pol hodinu kráčať Jasné, že keď nesieš bus, stanicu. tak musíš alebo sa peško. proste tlačiť v buse a 12 keby minút stáť proste medzi 200 ľuďmi. Keby sa spravilo, že priamy spoj, keby sa normálne išla že železnica až ku škole, To by bolo normálne, super, to by bolo top, že proste vlak, lebo viem, že chodí vlak, čo sa volá, že Žilinská univerzita, to neviem, či stále chodí, ale chodil proste, keď som ja bol tam. Ale sa mi zdá, že sa o tom aj rozprávali fest dávno, že malo byť vybudovaná normálne, že linka tam, Ty kokos, to by bolo ale super. sa to nikdy nespravilo. A to by bolo top, to by si tam mal, že úplne easy To už by tam prístup. bolo všetko reálne. Alebo keby aspoň nejaké vedeli zabezpečiť nejaké busy, aspoň v Žilinskom kraji alebo niekde takto bližšie, a že by chodili proste, vieš, že ráno nastúpiš na ňo a odvedete priamo ku škole. Taký nejaký bus. Je, že akože odtiaľ to. Nie, že odtiaľ to priamo, ale že by proste chodili tak z okolia, z tých proste, ja neviem, Čadca, Martin a takéto mestá, aby to zvážali všetko tých študentov odtiaľ do Žiliny. Tak akože ten spoj, čo sa týka akože v tej Žiline už zo stanice, tak akože ten spoj je v podstate priamy hneď na... No akože hej, ale že by si neriešil, že vlak vystúpíš a potom nastúpiš na ďalší bus a ideš. Že priamo niečo, úplne, že priamo. Tak ale nemôže byť všetko perfektné. A však jasné, no, že dobre. Tak stačí to, že je to najlepšia vysoká škola na No. Slovensku. To pre mňa bola najhoršia, mne to bolo jedno. Ja som úplne... Každá škola je podľa mňa najhoršia pre študentov. To ja som tam nedával. A našťastie už nemusím tam byť, takže to je... Ale akože čo sa týka akože toho priestranstva, ja som s tým spokojný. Akože vyzerá to tam fakt, že pekne. No len uvidíme, aké budú skúškové a aké semestre budem prežívať a či budem v pohode. Lebo zatiaľ nemám svojím spôsobom až tak veľa povinností, ale Všetko sa ukáže. potom, keď sa to na mňa vrhne keď ten bude prvé posledný skúškové. týždeň, tak to bude halus, no. A však uvidíš. To sa potom aj preriedi všetko pod prvom skúškovom, že koľko ľudí tam ostane a koľko dropne. Akože zatiaľ mám taký ako keby mindset, že musím prežiť prvý rok a po tom prvom roku ma to podľa mňa začne viacej baviť, pretože ten prvý rok je fakt taký úvodný, že učíš sa fakt také úplné základy, lebo vlastne je to robené tak, aby aj študent, čo študoval kuchárinu, Ja by to vedel, hej. to vedel, hej. Takže dúfam, že proste od toho druhého ročníka v tých semestroch to už bude viacej zamerané na tú vec, čo chcem študovať. Aj z tej praktickej časti, aj z tej teoretickej časti. No, to už podľa mňa to bude dobre potom. No a ešte by som to možno nejakou otázkou rozbil na záver. Tak daj. Rozmýšľam. A môžeš dať aj ty. Podľa mňa ja som dneska rozprával mnoho viac. Akože rozprával si veľa, ale ja som dal otázku teraz do pléna. A to bola naposledy. Že či chýba leto. Jaj. Takže nejakú takú, že tu máš. Týmto to rozbijeme. Tak keď už sa akože rozprávame o tom transporte, o autách, o autoškole a tak aké je tvoje vysnené auto a prečo? Vysnené auto, kebyže mám... Môžeš aj viacej, hej? Ak máš, že nevieš si vybrať, tak povedz obidve, tri. Kebyže mám neobmedzený budget, No. tak vysnené auto by som si kúpil Porsche 911 akože na šupu. Alebo kebyže mám tak, že normálne, ja neviem, no proste, kebyže nie som milionár, tak si kúpim nejaký starý Mercedes, ale nejaký taký ešte ten hranatý, kockatý. Taký by som si kúpil.
potom také, že úplne unreal, čo by som chcel, tak možno taký nejaký superšport, nejaké Pagani, alebo také niečo. Mhm. Alebo že Lambo. Ty kokos, no. Ale to je už úplne, že hej. Ale také niečo. Ty by si čo chcel? No ak sa na to pozrieme z takého realistického hľadiska, tak moje vysnené auto bude nejaká taká, že novšia Octavia, alebo nejaký Superb, alebo niečo také. No, to sú pekné. Lebo to mi príde také fakt, že to splňa fakt všetky kategórie, že či už proste design, spoľahlivosť, bezpečnosť, možno aj akože objem, hej, že proste je to pre viacej ľudí, máš tam veľký kufor, akože v Superbe neviem, ale proste nejakú oktávku modernejšiu podľa mňa by som kľudne zobral. Ale čo sa týka takých, akože kebyže mám veľký budget, tak to Porsche 911, čo si povedal, tak jasné, ale ja by som chcel tú starú verziu. Tie nové sa mi nepáčia. Akože tiež by som asi skôr tú starú zobral. Alebo Abarth, no tak to je jasné. To som ako čakal úplne hneď. Ale veľa ľudí mi nadáva na ten Abarth, lebo proste oni vidia Fiat 500 a že aké malé auto. No, lebo neviem proste. Akože však, neviem, je to stále príde také, že zoberme Fiat 500 a dajme tam úplne taký motor a že bude sa z toho robiť sranda. Že ty máš proste žehličku a je to úplne, že ale je to stále žehlička. ale že keď sa páči, tak jasné. To... Takto. Nesúdim, nejdem si lebo ja keď poviem Abarth, tak zaprvé ľudia nevedia, čo je Abarth. Keď im poviem, akože pravda, no. Tak majú presne ten pohľad, čo ty si povedal, že wow, vytunená žehlička. 500, wow. Ale keď im poviem taký ten akože hlbší význam toho auta, že prečo by som ho chcel, tak vtedy sú taký, že OK, dá sa. A tak aj, keď to povieš takto, tak jasné. Lebo ja vždycky poviem, že keď si pozrieš to logo, je tam škorpión. No ja to viem, presne. Abarth, čo vynašiel toto auto, alebo proste je zakladateľom tej automobilky, tak bol narodený kedy? V novembri. Znamenie škorpión. Ja som kedy narodený? V novembri. Znamenie čo? Škorpión. Prepojenie. Taliansko. Moja jedna z najobľúbenejších krajín. Taliansko. OK. A proste už sa to takto spája. A zrazu, že OK. Zmysel, no. V pohode auto zrazu. Akože mne sa napríklad nepáči až tak moc ten interiér. Lebo príde mi to trošku, no akože aj tie škrupinové sedačky sa mi nepáčia, ale celkovo aj ten predný panel, vyzerá to trošku ako Fiat Multipla, no pretože ty máš vysoko radiacu páku. Takže je to také, ten interiér sa mi moc nepáči, ale akože to auto celkovo, akože sa mi veľmi páči. No a potom také, že auto, aké by som chcel, čo sa týka dizajnu, tak by som chcel nejaké staré, buď Mercedes, ako ty si vravel, také nejaké kockaté mafiánske autá. No. Ale začali sa mi fest páčiť staré Volva, ktoré vyzerajú úplne ako pohrebné auto, také dlhánske škatule a vyzerá to strašne dobre to vyzerá. To sú pekné. Chcel by si elektrické či vôbec? Nie. Chcel by som klasické motorové auto. No, a ja. Elektrické to... Ani keby už mali všetci, že 90 ľudí... Akože dobre, elektrické auto je dobre v tom, podľa mňa, že je ťažké. Že jednoducho sa drží na tej ceste. Lebo tam tie batérie, to je extrémne ťažké a s tým autom proste je ťažké podľa mňa fakt havarovať, hej. Ale neviem si predstaviť, že mám pod sebou obrovskú batériu a to auto ide na nejakých motoroch, čo proste sú neviem, to proste také divné to je, no. Čiže by som to nechcel, akože, možno si to skúsiť zajazdiť v tom, ale inak akože mať to, nie. To vôbec akože. Jaj. Akože, no dobre, to bola dobrá otázka na záver, sa mi páčilo. Sme si povedali, aké autička. No a my vám, aj všetkým, čo okolo tu nachodili, ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme, že si pustili, ak to teda ešte niekto počúva, ale akože podľa mňa sa tam stále vráti taká tá takí tí verná skálni hrstka. fanúšikovia, takí tí proste, čo si to fakt pustia a je im jedno proste, o čom kecame. Takže to sme radi. Nejako to akože, stále som to neriešil, ale budem sa snažiť to naspäť nahodiť aj na Spotify, lebo je to zatiaľ iba na YouTube, posledné 2 podcasty, myslím, a ty ideš robiť nejaký nový účet na Spotify? Ja sa nejak pokúsim dostať do toho starého, ale neviem ako. Lebo neviem, ako to teraz funguje. Ale tak skúsim to nejako, uvidíme, za čo to bude na YouTube. Takže budeme radi za každý komentár, like, subscribe
za zdieľanie. To si mal povedať ty, ja som ti to zobral teraz. A ešte predtým, ako sa rozlúčime, chcem povedať takú vec na zamyslenie. Alebo skôr takú... Čo? Takú... Budeme teraz dávať každý diel? Nie, lebo teraz mi to napadlo spojené s touto témou. Tak dopovedz, čo chceš, ja poviem a Tak ja už som rozlúčime si sa. všetko povedal. Proste budeme radi za každý support a sme radi za tých, čo to počúvajú stále a sú tu s nami, takže máme vás radi. Srdiečko, tak to posielam. Tak, môžeš povedať. Tvoje kľúče od auta precestujú viac ako tvoje samotné auto. No, akože to dáva zmysel. Ty kokos. To bolo také na záver, hej? Niekto mi volá. A potom to vybavím. Á! To sa tu možno bude počuť v tom mikrofóne. Ďakujeme ešte raz. Majte pekný zvyšok dňa. Pa, pa. Pa, pa. Dovi.